Reforma školstva, vyššie platy pre učiteľov, iná generácia detí či nedostatok personálu. To je len zopár tém, ktoré rezonujú, pokiaľ ide o vzdelávanie našich detí. Od stola sa dávajú príkazy ľahko, ale aká je skutočná realita? Reformy, ktoré chcú zmeniť školský systém, prichádzajú vždy s novou vládou. Viac menej sa do zdarného konca nikdy nedotiahnu. Najnovšia reforma okrem vyšších platov pre učiteľov sľubuje aj úplne nový systém. Napríklad ustúpiť od zbytočného memorovania a pretaviť informácie do praxe, podporiť inkluzívne vzdelávanie či výrazne digitalizovať školstvo. Riaditelia to však tak ružovo nevidia. Ja len dúfam, že to nebude zase reforma papierová a že to bude reforma, ktorá bude vyjadrovať reálne možnosti zmeny v našom školstve. Ja poviem len toľko. Myslím si, že máme dostatok rozumných ľudí, ktorí by mali vychádzať z praxe, ktorí by mali robiť túto reformu, aspoň teda podklady, aby tí učitelia neboli tzv. Hodení do vody, ako to bývalo pri predchádzajúcich reformách, a učte sa plávať. Tento systém nikdy fungovať nebude. Ja sa skôr obávam inej veci, ako je reforma školstva. Ja sa skôr obávam toho, že nebude mať kto túto reformu realizovať. Pretože momentálna situácia s personálnym zabezpečením škôl je doslova katastrofálna. A pokiaľ sa kompetentní nezobudia a nezistia, aký je skutkový stav momentálne s učiteľmi na Slovensku, tak nám reforma bude na nič. Je to už niekoľko reforiem, bolo už začatých, alebo sa plánovali, ale väčšinou, ak to nevychádza od učiteľov alebo od ľudí z praxe, tak sú veľmi ťažko zrealizovateľné. Vlastne, ak sa má učiť niekoľko predmetov v kurse alebo vlastne to prepojenie, je to náročné pre toho jedného učiteľa. Učitelia, rovnako ako mnohí ďalší ľudia z praxe, cítia, že zmena je nutná. Aplikovať ju však nie je vôbec jednoduché. Nezmenila sa len doba a požiadavky na vzdelanie, ale zmenili sa hlavne deti a ich rodičia. Vnímajú to aj učitelia v našej mestskej časti. Myslím si, že počúvanie, čas pre tie deti, lebo častokrát, keď akože počúvame deti, oni vnímajú, že ich počúvame akoby jedným uchom, že hovorí to dieťa, ale pozerám sa na hodinky alebo vnímam ten čas a iné problémy, že nevnímam to dieťa celým tým srdcom, celý ten čas nevenujem. Myslím, že to dieťa cíti. Rozprávať sa s ním viac, čítať mu napríklad knižky, čo teraz sú viac digitálne, digitálna sféra sa viac rozvíja a myslím si, že to čítanie a navštieva napríklad divadla, keď by to bolo možné, čiže také spoločne strávený čas. Myslím, že rodičia majú menej času. Samozrejme, vyplýva to zo zmeny, ktorou spoločnosť prešla. Rodičia majú menej času na deti, pretože sami musia pracovať od nevidím do nevidím však. A tá láska a cit sa nedá nahradiť ako peniazmi ani ničím iným. Vidím to aj na svojich vlastných deťoch, že najdôležitejšie je, aby tá matka, aspoň tá matka sa čo najviac venovala deťom a rodine, lebo teraz sú bohužiaľ nielen muži zaneprázdnení, ale aj ženy musia pracovať. Len keby sa deťom chcelo učiť. Deti to berú tak, že všetko majú naservírované. Naservírované majú z domu a samozrejme aj zo školy všetko. A myslím, že oni si to až tak nevážia. Ministerstvo školstva chce v novej reforme presunúť pozornosť na rozvoj schopností, kritického myslenia, finančnej, environmentálnej a digitálnej gramotnosti u žiakov. Mnohé predmety z osnov vymizli, no niektoré by sa oplatilo vrátiť. Ukázalo sa totiž, že mnohé deti nemajú reálny kontakt so svetom a nevedia si poradiť ani v bežných situáciách. Myslím si, že tieto pracovné hodiny, ktoré boli, a už sa k tomu aj vraciame opäť postupne, že deťurence majú možnosť sa učiť zručnosti. Teraz sa skôr učia informačným technológiám a práci na počítačoch, mobiloch, čo je tiež super, ale potom strácame ten kontakt, čo nám dnešná doba dokazuje, že keď nebude internet alebo elektrika, čo budem robiť? A
A ten, kto vie, si vypestuje, ten, kto vie, si opraví a nie je odkazaný na pomoc druhých. To, že školstvo reformu potrebuje, je úplne evidentné. Ako a či vôbec sa ju podarí zrealizovať, ukáže až čas. V každom prípade to nie je len o učiteľoch, ale vyžaduje si to spoluprácu aj detí a ich rodičov. Na záver by sme vás ešte chceli pozvať na festival Galadich, ktorý sa bude konať tento víkend 7. a 8. mája v Karlovej Vsi. Vystúpia na ňom popredné dýchové orchestre a nebude chýbať ani ten náš zo základnej umeleckej školy v Devínskej Novej Vsi. Toto podujatie podporuje Fond na podporu umenia. Chceli by sme vám zaželať krásny máj a hlavne krásny deň matiek, ktorý je už túto nedeľu. Budeme sa na vás tešiť opäť o týždeň. Dovidenia.